Hľadáte plátno na vyšívanie, na ktorom budú vaše vzory krásne vynikať? Poznáte ajdu, kanavu, plastovú kanavu, panamu, tesilan alebo perličku? Ak milujete ručné práce, práve tieto vyšívacie plátna sú základom krásnych projektov. Ajda je veľmi obľúbené plátno na krížikové vyšívanie. Má pravidelné štvorčeky, vďaka ktorým sa vyšívka počíta veľmi jednoducho. Ideálna pre začiatočníkov aj pokročilých. Kanava klasické plátno s výraznou mriežkou. Vhodné najmä na krížikovú výšivku, obrazy, vankuše a dekorácie. Plastová kanava, pevná plastová mriežka, ktorá drží tvar. Skvelá na 3D dekorácie, ozdoby, podložky, záložky alebo vianočné dekorácie. Panama, jemnejšie vyšívacie plátno s hustejšou väzbou, ideálne na obrusy a elegantné bytové doplnky. Tesilan, pevné kvalitné plátno, vhodné na tradičné výšivky a krojové projekty. Perlička, plátno s jemnou štruktúrou, vhodné na detailné ozdobné výšivky. Z týchto plátien môžete vytvoriť obrazy, obrusy, vankúše, krojové výšivky, krojové košele alebo originálne darčeky. Nájdete ich u nás v Leviku na Štefánikovej alebo pohodlne online na www.levik.sk.